Hovoril, že pravda je v tom, ako žiješ, nie v tom, koľko prázdnych slov použiješ. Vravel, nesúď, ak nechceš byť súdený, lebo každý z nás býva niekedy zlomený. Namiesto hľadania chýb na tých druhých, pozri sa do seba, do kruhov vlastných. Správaj sa k ľuďom tak, ako chceš, aby oni k tebe. Tento jeden zákon stačí mne aj tebe. Ak máš dva kabáty, jeden z nich daj. V pomoci druhému je súcit a raj. Láska nie je cit, je to to, čo urobíš, keď niekomu v núdzi jeho bolesť utíšiš. Každý je sestra a brat. Učil nás, kto z vás je úplne bez chyby, nech prvý hodí kameň bez pochyby. Vtedy všetci stíchli a sklonili hlavy, lebo nikto nie je dokonalý a pravý. Nerieš šmietku v oku svojho brata, keď v tvojom vlastnom je bromno z blata. Miluj blížneho ako seba samého. Vravol, že nie si tým, čo si do seba dal, čo si zo svojho vnútra rozdal. Zbytočne hromadíš, čo ti aj tak vezme čas. Skutočné poklady nosíme skryté v nás. Je to tvoja pokora a ochota priznať pád, schopnosť stať a mať znova rád. Nekázal bojovať zbraňou a nenávisťou. Vravel, že pokoj dosiahneš len čistou myslou. Kto mečom bojuje, ten mečom aj zahynie. To je zákon, čo platí v každej hodine. Najväčší víťaz nie je ten, čo ovládol svet, ale ten, v kom prehne už miesta nie. Nech po nás neostane bieda. Nehľadaj odpovede v diaľke a v oblakoch. Nezmeškaj život v nekonečných krokoch. Vravel, že to, čo hľadáš, nie je niekde tam. Každý z nás je pre tie hodnoty vlastný chrám. To kráľovstvo mieru máš priamo vo svojom vnútri. Stačí len stichnúť a tvoje srdce sa rozsvieti. Nie je to v slovách, to kráľovstvo je ukryté v nás. V tichu srdci